Učiteľ ti môže otvoriť dvere, ale vstúpiť do nich musíš ty sám. Je 1. september 1992. Pre väčšinu ľudí bežný deň ako každý iný, ale my sme plní napätia a príjemného očakávania. Stojíme pred vchodom do práve postavenej základnej školy na Sibírskej ulici. Vonia novotou a tak trochu aj farbami. Okolo nás sa motá nespočetné množstvo malých školáčikov aj s ich rodičmi. V ich očiach vidíme radosť a tak trochu aj strach z nového a nepoznaného. Ak by ste sa pozreli do očí budúcich učiteľov tejto školy, videli by ste v nich určite veľkú dávku hrdosti. Sme to práve my, ktorí spolu s deťmi vdýchneme život do prázdnych tried a naplníme ich činorodosťou a cestou za poznaním. Dnes je 1. september 2012. Prešlo 20 neuveriteľných rokov. Naša škola nie je iba obyčajná budova, je to živý organizmus, ktorý sa stal druhým domovom pre niekoľko generácií žiakov a taktiež aj učiteľov. Uplynulých 20 rokov nám ponúka možnosť obzrieť sa späť a pochváliť sa všetkým, čo sme spoločnými silami dosiahli. Úspech vedúceho je možné definovať ako maximálne využitie schopností jeho podriadených, povedal niekto múdry. Takýmto lídrom našej školy bol takmer 16 rokov doktor Vladimír Ilkovič. Bol dobrým manažérom, ale aj šéfom s ľudskou tvárou. V roku 2007 ho na jeho poste vystriedal dlhoročný pedagogický zástupca magister Peter Haas, ktorý v roku 2011 odovzdal riaditeľskú štafetu magisterke Natálii Tobiášovej. Bezproblémový chod školy spolu s riaditeľmi zabezpečovali aj jednotliví zástupcovia, ktorých sa za 20 rokov v tejto funkcii vystriedalo celkovo 8. Učitelia. Povedané slovami žiakov. To sú ľudia, ktorí nútia žiakov chodiť do školy a neustále sa ich čosi vypytujú. Prepáčte, milí žiaci, ale my sme už raz takí. Ak by sme chceli spočítať všetkých pedagógov, ktorí tu za 20 rokov existencie našej školy pôsobili, trvalo by nám to veľmi dlho. Ale zhodneme sa na jednom. Každý z nich tu zanechal veľký kus úspešnej práce a z tých, ktorí odišli, dúfajme, že aj príjemnú spomienku. Ľudová múdrosť hovorí: keď dáte človeku rybu, nakrmite ho na jeden deň. Ak ho naučíte chytať ryby, nasítite ho na celý život. Aj my sa snažíme žiakov nielen učiť a odovzdávať im vedomosti, ale aj pomáhať im orientovať sa v živote, riešiť ich každodenné problémy a rozvíjať ich záujmy aj mimo vyučovania.